Dneskajším dňom tu prebieha kutliarsky deň. Vlastne je to 10. ročník takéto kultúrneho podujatia v rámci Seliec. Kutle sú vlastne držky. Z histórie to vyplýva tak, že vlastne murári, tesári, tí odchádzali za prácou v 19. storočí na Dolnú zem, terajšie Maďarsko, a v podstate tam ako delikatesa boli tieto držky. Tým, že u nás to bolo ako lacné a nedocenené jedlo, tak oni to vlastne priniesli sem a urobili z toho vlastne domácu stravu a lacné ako náhrada mesa. Tímov je tu 15, mali sme 15 prihlásených, zúčastnilo sa 16, tímov jeden sa ospravedlňujú. Súťaž prebieha tak, že vlastne organizátor im dá ingrediencie, to znamená, dostanú tie držky, dostanú drevo, dostanú kotlík a vlastne za hodinu a pol je súťaž, dá sa povedať, od vybavená. Vlastne majú na to hodinu a pol. My máme stále rovnaký recept, ktorý používame už 9. ročník, sme tu už. Rasca, cesnak, cibula, paprika, korenie, no také proste základné ingrediencie. V podstate základ ako na guláš, akorát sú to držkový guláš a nie hovädzí guláš alebo bravčový. Už sme jeden ročník vyhrali, tak dúfam, že sa nám podarí, také aj teraz, no. A na druhom mieste nováčikovia, tri prasiatka, Peter Fischer a Lubomír Grendel. Chlapci, gratulujeme. Na budúce povedal, že prídu. A víťazí, švagrovci. Veronika Juhlasová. No, je to kultúrny program, ktorý vlastne začína po vyhlásení súťaže. Je to sprievodný program, to znamená, je tu ďatelinka, súbor Kýčera, Slovak tango pre tých mladších. Pre deti tu máme bike show z Popradu. Je tu domáci súbor Vánok, detský. Susedia z Priechoda, je tu spevácky zbor z Priechod. A ďalšie podobné podujatia, ako je nafukovacie hrady, koníky sú tu. Bude možná aj let balónom, len uvidíme podľa počasia. Večer slečné, halo, nebuďte úsečné, halo.